Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem. Ako ste mali možnosť vidieť, v Českej republike prezident Miloš Zeman v krabici ponovom vymenoval Fialu za nového premiéra. Takto sa teda lúči s Babišom vo veľkom štýle. Ja si myslím, že takúto krabicu, ktorú sme videli názorne, by mohla aplikovať aj naša prezidentka zo skládky Čaputová, ktorá by mohla celý čas byť v takejto krabici, nemusela by ani vychádzať z takejto krabice, pretože nikomu by samozrejme ani nechýbala, zároveň by chránila svoje okolie tým, že by vôbec nevychádzala z tejto krabice a vyskúšala by si, aké to vlastne je žiť v obmedzeniach, tak ako táto vláda a prezidentka tlačí, ako by sa s tým žila napríklad taká Zuzana Čaputová, či by dokázala v takejto krabici vôbec žiť. Tak ja si myslím, že ako test by to stálo za to vyskúšať si to, aby Zuzana Čaputová, ktorá tak veľmi rada má Miloška Zemana, aby jednoducho sa inšpirovala práve Milošom Zemanom ponovom v krabici. Troška na vážnejšiu tému. Osobne si myslím, že čoraz viac by sme sa mali zamýšľať nad tým, že skutočne Slovenská republika by mala zvažovať vystúpenie z Európskej únie. Som toho názoru, že Európska únia je niečo, čo nás zväzuje. Sme vazálmi pre Európsku úniu a pre členské štáty Európskej únie. Myslím si, že ľahšie a slobodnejšie by sa nám žilo a boli by sme samostatnejší a hlavne na rozhodovaniach slobodnejší, pokiaľ by sme z Európskej únie vystúpili. A tie peniaze, ktoré nám Európska únia ponúka, to naozaj nestojí. Slobody, ktoré sme mali dovtedy, kým sme neboli členmi Európskej únie, sme mali oveľa väčšie, oveľa viac sme boli sebestačnejší a oveľa viac sme boli samostatne rozhodujúcejší. Tam vlastne hneď smeruje otázka, že prečo vlastne tak tlačia naša vláda, prezidentka a všetci z tejto koalície na tak aktívne, nutné zaočkovanie populácie. V prípade, že nedosiahnu 75% a viac zaočkovanosť populácie, tak jednoducho fondy na plán obnovy z Európskej únie nedostanú. To znamená, nebudú mať čo kradnúť. A keďže nebudú mať čo kradnúť, nebudú jednoducho bohatnúť. A to je základný model a princíp fungovania politiky. Preto tlačia na občanov, aby vy, občania, ste zaplatili tejto hnusnej vláde ich budúce majetky a ich budúce rozkradania. A aký tu máme konkrétny príklad? Zoberte si, že za 5 dní núdzového stavu opäť šafária s verejnými prostriedkami. Núdzový stav je o tom, že v núdzovom stave nemusia vypisovať výberové konania ani žiadne obstarávania a nemajú žiadnu kontrolu. Doslova bez kontroly môžu v ľubovoľnej výške ministerstva čerpať a môžu teda nakupovať, obstarávať bez akéhokoľvek kontrolného mechanizmu. Takto sa stalo opäť u Lengvarského, ktorý za posledných 5 dní nakúpil testy za 26 miliónov eur. Tak opäť sa niekomu bude žiť, nejakej trnavskej firmičke alebo niekomu podobnému. Samozrejme opäť, pretože tieto testy absolútne nepotrebujeme a za 26 miliónov eur, ktoré mohli ísť skutočne lekárom na odmeny, podnikateľom, motivovať ľudí, ktorí by mohli pracovať v zdravotníctve. Vidíme, že odišlo cez 800 sestier zo personálneho zabezpečenia nemocníc. Vidíme, že odišlo 700 policajtov z policajného zboru. Vidíme, že odišlo 400 ľudí z armády a jednoducho opúšťajú proste rezorty, pretože nezvládajú už tento nábor a tento tlak. Hlavne čo sa týka samotných sestier, je situácia mimoriadne alarmujúca, pretože vidíme, že za chvíľu nebude mať kto v nemocnicách jednoducho ošetrovať. Práve tieto peniaze mohli skutočne byť použité na plán obnovy slovenských nemocníc. A nakupovanie testov za 26 miliónov je bohapusté rozkradanie štátnych peňazí. A ako vidíme, stále sa mnohí inšpirujú a motivujú aj pri samotnej vakcinačnej kampani. Ja si myslím, že v niektorých ľuďoch už viac koluje dávka Pfizeru a koktejlov rôznych ostatných vakcín ako samotnej krvi. Pretože ja si myslím, že oni už ako pohon života budič budú mať samotnú vakcínu a ja si myslím, že po tej 62. dávke budú už absolútne nesmrteľní. Ako vidíme, malé covidiatka, áno, tak urobili takéto covidiatka,
urobili našimi deťmi. A tieto deti opäť raz do školy idú, raz nejdú, raz idú, raz nejdú. A v čase, keď naozaj nemuseli ísť už do školy, pretože vidíme aj zo svojho okolia, vidím, že koľko detí práve roznáša v kolektíve detí medzi sebou samotný COVID a následne ho dovážajú domov rodičom, ktorí sú na home office-och, tak je otázka opäť tá, že školy mali byť už dávno zavreté. Deti sú už tak či tak dosť ohlúpnuté a myslím si, že tým, že budú viac doma, im to už vôbec neuškodí. Omikron by sa mohol už, ako som povedal, volať aj Omúrik, no a myslím si, že aj Omikrofón. Ja neviem, aké prívlastky by sme mu mohli ešte kľudne dať, pretože takéto strašenie, aké dávajú okolo tohto víru, vlastne sám ešte ani není tu, sám ešte ani nevedia sa s ním jednoducho konfrontovať, pretože je absolútne čerstvý, ale oni už dnes vedia, že štvrtá vlna bude nútene prinášať štvrtú dávku a už dnes vedia, že tých vln bude niekoľko. To znamená, samotná príprava Omikronu je len začiatok opäť ďalšej štvrtej vlny pandémie a štvrtého dávkovania. A na záver, milí priatelia, si myslím, že skutočne ľudia, či už v spoločnosti, ale aj v politike, ktorí páchajú zverstva, zločiny, sú to vrahovia, sú to zločinci, sú to rozkradači verejných financií. Sú to ľudia, ktorí jednoducho sú v spoločnosti nadbytoční, by skutočne za svoje hriechy mali pikať. Myslím, že tí najhorší devianti a skutočne ľudia, ktorí nemajú čo v spoločnosti robiť, by mali niesť zodpovednosť v plnej miere. Osobne si myslím, že by mal byť zavedený trest smrti pre tie najťažšie prípady a hriechy v spoločnosti. Čo poviete na to vy? Myslíte si, že áno? Ja si myslím, že táto otázka trestu smrti by mala byť opäť otváraná v slovenskej spoločnosti. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Srdečne vás všetkých pozdravujem.